Takže ahoj, zdravím vás Nemo pri našom prvom dielu Let's Play z Minecraftu. Tento diel prečím preto, lebo Minecraft začína dosť baviť a nebudem to moc odkecávať, ideme na to. Takže si dáme single player, create new world, name world si dáme YouTube, game mode survival, more options je seed si dáme, game mode je off, toto je off. Dáme si on, to sa zíde, toto je default a on. Takže seed si dáme, kebyže chcete aj vy mať taký svet, tak si dáte takýto. Takže seed je... Tak. To by sme mali, takže create new world. Ten seed mám odskúšaný a sa mi na ňom dosť darí. A keď chcem byť úspešný trocha aj v Minecrafte, tak si ho radšej dám. Vidíme. No a už sme tu. No, toto som práve aj chcel. Takže. Kde máme bonusovú truhlicu? Truhlica, že som ti teda zapal. Kde je? Bože. Lak. Musí byť v vode. Tu je, dobre. OK. Takže toto si zoberieme. Takže bude tu menší strih potom. Lebo keď budeme kopať dom, ja už mám premyslený aj aký bude. Dnes v tom dieli budeme iba kopať ten dom. A ďalej uvidíme. Ideme tam. Takýto istý svet som si aj raz skúšal. A dom by som si mohol postaviť tuto. Ja to ukážem. Tu bude jungle, takže asi takom 25. dieli by sme chceli, až bude ten 25. tak by som ho chcel postaviť tuto. Na tomto veľkom stromi, neď vám ho ukážem. Tuto, taký štvorcový dom. Určite pozeráte Kapsiho, tak takýto istý. Takže si sem postavím toto. Hen tam je les, to viem, to si budem potom naťažiť. Lebo potom si zoberiem aj, musím zobrať saplingy, lebo tu je málo toho. Tak, kde sme tam? Takže tam to budeme doťažiť a tuto ideme už sa zakopať. Hráme cez, dáme si normál a ideme kopať. Toto, samý dirt. No, tuto ešte jedno. Si takto ešte. Zatedy nič tu nevidím. Žiadny kabel. No, tu kabel. Ježiš, čo som to dal? Chcel som dať torčku a dal som tento. Takže toto by sme mali, takže približne vám ukážem, jak by to malo byť. A ja to naťažím za kamerou, takže tak. A tak. Tope ešte do strany. To vám hneď ukážem. Tuto bolo raz, dva, tri, 4.
4 a raz, 2, 3, 4 krát 6. Raz, počkajte, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Takže takto by to malo byť. A teraz počkajte ešte, o čo pozrieme. Ešte takto jedno. To musí byť. A teraz menší strih. Takže som späť a som to vykopal a je to asi takto veľké. A plánujem túto sklad, že toto prekopám až tam dole a tam budú čestky. No ale teraz posledná vec, čo urobíme, je, že si položíme čestku a vyhodíme si veci a ideme nájsť vlnu na posteľ. Takže ideme na to. Toto sa všetko upraví. Tuto plánujem mať, tam budú kravy. Tuto budú, takže tam bude na tý automat, to vám spláchne, to obilie. Tam plánujem dom na strome. Neviem. Tuto ešte bambusovú a melónovú farmu, až nájdem melóny. No a to by malo byť všetko. Opustených doloch sa nachádzajú, dobre, počkajte. Keď som kopal, som si dal peaceful, neviem prečo, ale som si ho dal, lebo som si myslel, že je noc. No, vidíte, aký som ja. No, ideme si po vlnu. Ovačka. A zoberieme si aj voľaké drevo. No. Kráv tu je dosť. A ovca žádna. Aj podlistím by mohli byť. V jungle. Tu nič není. A ovca. Very, very well. Ovečka, poď sem. A tu sa už aj rozlúčime. Poď sem. Zabijem ho a no už nám zapadá. Takže čo sme mali spraviť, sme za tento diel spravili, takže ja sa s vami lúčim. Čau, uvidíme sa v druhom dieli z Minecraftu. Čau.